Ahojte priatelia. Pred pár rokmi som robila externú redaktorku pre viacero internetových webov. Veľmi ma to bavilo až do chvíle, keď som zistila, že etický kódex novinára sa dodržiava len na papieri. Prečo to vravím? Lebo slova znejú pekne a keby každá redakcia dodržiavala etický kódex, tak máme perfektné, naozaj nezávislé médiá, ktoré prinášajú objektívne informácie, ktoré prinášajú fakty, ktoré neskresľujú, nevytrhávajú vety z kontextu. Keď si vezmeš, úlohou novinára je podávať objektívny názor, nepreferovať určitý názor, nedávať do článku vlastný názor, neoznačovať ľudí, vyjadrovať sa normálne. Keď píšeš o strane A, treba napísať aj o strane B. Nemali by sa dávať clickbaitové nadpisy, mali by sa citovať fakty. A často sa stáva to, že z nejakého rozhovoru, ktorý trvá hodinu, sa vyberú 2 minúty a ostatok sa dá protistrane. Bolo by perfektné, keby sa dodržiaval nielen etický zákon, ale aj ostatné zákony, veď všetko máme na papieri, len bohužiaľ v praxi to tak nefunguje. A prečo o tom hovorím? Minulý rok vyšlo na jeseň takto viac ako 400 tendenčných článkov proti Alatra. Nikdy si sa nedočítal, že Alatra sa venuje aktívne klíme, že má za sebou vedecké štúdie, že má požehnanie od pápeža Františka za svoju aktivitu v oblasti klímy, takisto aj od súčasného pápeža. Nemáš tam nič, aj keď je nejaké vyjadrenie, tak je to jedna veta vytrhnutá z kontextu a ostatné sa dáva tomu, aby to súhlasilo s objednávkou na diskreditáciu hnutia. Ale ja som rada, viete čomu, že mnoho ľudí vidí, odkiaľ vietor fúka, vidí, že médiá si volajú expertov s titulom bakalára, ako napríklad Jakub Jahol, ktorý je hlasnou trúbou, ktorý jednoducho povie to, čo má povedať, hoci skutoční odborníci si dávajú ruky preč. A ja som rada, že teda veľa ľudí vidí, čo sa deje a začína si overovať fakty. A vidí, že ako hovorí americká štúdia, novinári a vedci vravia to, za čo ich platia.